trikrát to isté. Priviedla. To je tvoj nový frajer. To je Alex. A všetko najlepšie, frajer? Alex, ďakujem. Kvety od chlapa som dostala naposledy, tuším. Nikdy. Tak všetko dobré. Všetko dobré. A meno? Meno? Ja som Mima. Ja som Alex, ahoj. Ja som Mima a toto sú moje najlepšie kamošky. Toto je... Ahoj, som Alex. Alex, ahoj. Florka, Lenny. Alex, ahoj. Maja. Ja som Alex, ahoj. Alex. Lenny. Ahoj, a my sa poznáme. Ahojte, dámy, veľmi ma teší. Bože, dámy! Áno, to je môj old school gentleman, no, nie. School, áno, a gentleman určite. Mala by si si na neho dnes večer dávať pozor. Ja som to tak, že Bibiana, opakovane aj Bibi, alebo Bebe. Bebe? Čo pieš? Mala spomínala, že si právnik a ja som študovala právo. Ale si predstav, no super. Musíš si raz s nami drink. Daj si s nami. Alex, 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 Alex. Vítaj v mojom svete. Tvoj frajer sa mi páči. Tvoja pesnička! Neviem. Stela, Stela, ja som nedopil. Nedopil som ešte. Počkaj! Tak na čo čakáš? Alebo chceš niečo na zahryznutie? Jasné, cookie! Nie, dievčatá, s drogami neexperimentuje. Nie, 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 prepáčte. Cookie je špeciálna hra. Jej cieľom je zjesť cookie. Á, tak to sú veľmi ťažké pravidlá. No, problém je, že nesmieš používať ruky. No, väčšinou jem ústami. Áno, takže... ale nejako si ten cookie dough musíš dať. Aha. Tak, zakloň hlavu. No. Nech sa páči. A? A teraz si dáš. Hop. Emo! Emo, super, ty si došla. No jasné, Á, čau. To čo hráte, kuky? Ty to poznáš? No jasné. Ukáž, ukáž. Čo? No, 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 no. Pozeraj. Dobre, ale skús to po toľkých panákov, ako som mal ja, kamarát. Jasné, panáčky. Pijeme na Emu. Andra! Andra! Ne, bolje, bolje, Andra, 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 Andra! Nie.